Dobrý deň, dámy a páni, dovoľte, aby som vás privítala na tlačovej besede, kde vám predstavíme založenie ženskej organizácie s názvom IDEA. Dovoľte, aby som vám predstavila jednotlivo správnu radu tejto ženskej organizácie, a to konkrétne Alžbetu Ožvaldovú. Dobrý deň, prajem Jona Podkyvánok. Zuzanu Čadiovú. Dobrý deň, prajem Jona Podkyvánok. Petru Naďovú Džerengovú. Dobrý deň. Andreu Vitkolovú. Jona Podkyvánok, dobrý deň. A Irene Šarkozy. Jona Podkyvánok, dobrý deň. Pani Ožvaldová, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás privítala v mene našej zakladajúcej organizácie, ženskej organizácie IDEA. Táto ženská organizácia IDEA vlastne vznikla na základe spolupráce a tolerancie v strane Most Híd, kde by inde mohla vzniknúť takáto organizácia, kde sa zrodila základná myšlienka, aby sa využíval aj ženský potenciál. Ženský potenciál na riešenie pre spoločnosť, pre ekonomiku, pre podnikanie, na zlepšenie kvality života v rodinách na Slovensku. Jedna stará ľudová múdrosť hovorí, že v živote človeka existujú 3 hodnoty. Prvou hodnotou je chlieb, ktorý nám dodáva energiu a silu. Druhou hodnotou je múdrosť, ktorá sa píše v rôznych knihách a zabezpečuje nám časovú kontinuitu. A treťou hodnotou je žena, matka, ktorá zabezpečí to, že nepretrhne sa niť života. Je to, ja si myslím, že to najdôležitejšie a najvznešenejšie poslanie ženy. Lenže my si myslíme v ženskej organizácie, že okrem tohto najvznešenejšieho poslania treba vytvoriť priestor aj pre aktívnu úlohu ženy v rozhodovaní, aby nastala potrebná rovnováha a rôznorodosť. Napríklad myslím v politike. V politike je zastúpených asi 30% žien. Chceme, aby pri rôznych rozhodnutiach sa využíval tento ženský potenciál. Aké sú možnosti žien a kým sa môžu stať? Ako použijú svoj potenciál, je to na každej jednej. Idea je na to, aby vytvorila prostredie, podmienky a systém, ktorý ženám umožní využiť svoje schopnosti. A to v oblasti spoločenských záujmoch, v politickej sfére, čiže vyššia účasť na rozhodovaní, ako som spomínala. V zamestnaní nie je možné, že žena, ktorá vykonáva tú funkciu ako muž, aby zarábala menej. Čiže rovnaká mzda za rovnakú prácu. A samozrejme spomenutej rodine. Treba oceniť viac prácu ženy. A treba pomáhať ženám pri zakladaní rodín. A práve preto pri strane Most Híd vzniknutá ženská organizácia IDEA bude presadzovať tieto myšlienky a tieto hodnoty. Bude pomáhať ženám. Forma stretnutí, ktorá sa nastolí do budúcna, budú konferencie, prednášky, semináre na odovzdávanie skúseností s účasťou žien, silných žien. Ďakujem, na úvod toľko. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Dobrý deň. Dovolte mi, aby som aj ja pár slovami prispela k tomu, prečo som sa zapojila do tejto platformy IDEA, ktorá vznikla pri strane Most Híd. Vôbec, ako povedala Betka, myslím si, že nie je lepšej strany, kde by mohla táto platforma vzniknúť, pretože Most Híd ochraňuje menšiny. A povedzme si na rovinu, ženy v politike alebo ženy vo verejnej sfére sú naozaj menšinou. Mnohé z nás máme skúsenosti s tým, ako to funguje vo svete, kde dominujú muži. Naozaj je pravda, že ženy v politike sú pomerne zriedkavý úkaz. A na základe vlastných skúseností by sme chceli, aby sa čoraz viac žien dostalo do politiky, aby sme motivovali ženy, ktoré si myslia, že nemajú šancu alebo nemajú čo povedať, aby prišli a prihlásili sa na našej webovej stránke. Sú informácie o tom, ako sa zapojiť. A prečo chcem, aby sa viac žien zapojilo? Som presvedčená, že ženy prinášajú do politiky iný obraz, iný stav. Ženy v politike dnes, to je veľmi výnimočné a mnohé z nich, ktoré sú tam, sa prispôsobujú chlapom, prispôsobujú sa mužskému svetu, kde
dominuje možno určitým spôsobom aj agresivita alebo záujem o iné sféry, ako máme my ženy. Lebo my máme náš vlastný mikrokozmos, riešime hlavne rodinu a preto si myslím, že by sme priniesli do politiky viac empatie, viac pozitivizmu a možno väčší dôraz na témy, ktoré sú dôležitejšie. Som presvedčená, že by sa schváľovali oveľa rýchlejšie zákony, ktoré sa týkajú práve rodiny a toho bežného života. Čo sa týka, pre mňa je takým vzorom možno Christine Lagardová, to bola svojho času prvá ministerka financií vo Francúzsku a povedzme si na rovinu, svet ekonomiky alebo svet financií je svet, ktorý je ešte viac dominantnejší mužom. A teraz je prvá prezidentka Medzinárodného menového fondu a keď sa jej pýtali novinári, ako sa cíti medzi samými mužmi, tak povedala, že cíti sa dobre, že verí, že ich trošku zjemní a že je presvedčená, že v čase, keď ekonomická kríza začala pádom banky Lehman Brothers, neuskutočnila by sa tá kríza alebo nemala by taký rozsah, keby sa tá banka volala Lehman Sisters. Takže my v IDEI sa budeme snažiť vytvoriť priestor pre ženy, aby sa angažovali, aby prišli a povedali, čo chcú, aby nás počúvali. Ďakujem. Áno, a viete, mňa napadá pri tomto jedna myšlienka, čo povedal Goethe, že sú ľudia, ktorí nikdy neurobili chyby, preto lebo nikdy neskúsili robiť niečo, čo stojí za to. A my ženy skúsime robiť to, čo stojí za to. Idem. Poprosím. Čo sme ešte nepovedali? Ja by som vás chcela informovať trošku o tom, že ako plánujeme, aké máme plány do budúcna. V blízkej budúcnosti v týchto dňoch chceme osloviť ženy v našej strane Most Híd a rovnako ženy, ktoré nie sú členmi našej strany, aby sa zapojili do našej činnosti. Veríme, že presvedčíme ich, veríme, že sa nájdú v týchto myšlienkach, alebo bude aspoň jedna taká myšlienka pre každú ženu, ktorá osloví, ktorá bude pre ňu myšlienkou, prečo sa zapojiť. Po oslovení plánujeme potom sa stretnúť. V lete bude prvé stretnutie, kde sa porozprávame o našich plánoch, kde sa opýtame ženy, ako to vidia. A v septembri budeme mať prvý kongres, kde volíme orgány. Do septembra plánujeme, že túto našu iniciatívu povedie 5-členné kuratórium. Takže toto máme plány do najbližších dní. A aj s týmto chcem osloviť ženy, aby sa pozreli aj na našu internetovú stránku a našu webovú stránku, kde budú mať všetky informácie ohľadne vstupu a ohľadne našej myšlienky. Ďakujem. Ešte Andrejku poprosím. Čo sme zabudli, Andreja? Ja by som vás informovala o oblastiach činnosti, ktoré vlastne plánuje IDEA realizovať. Vyplýva z toho samozrejme, že IDEA vzniká na pôde strany Most Híd, je to strana spolupráce. Logicky z toho vyplýva, že vlastne budeme sa snažiť o vytvorenie tolerancie a tzv. Tolerantnej krajiny. To znamená, že v podstate tolerovať všetky skupiny, ktoré samozrejme sú na Slovensku, a ženy z týchto skupín, ktoré by sa chceli zapojiť k nám alebo medzi nás. V rámci týchto skupín sú to vlastne aj tzv. Vidiecké ženy, ktoré tvoria značnú skupinu populácie a možno tam nie sú také možnosti zapojenia sa do verejného života a možno aj tieto ženy trošku viac zapojiť do verejného života, ale samozrejme ženy iných skupín a tiež ukázať týmto ženám, že je možné sklbiť rodinný život, je možné sklbiť starostlivosť o rodinu aj s politikou, s miestom v politike alebo s výkonom nejakých verejných funkcií pre ženy. No a samozrejme tiež ukázať ženám, že majú právo rozhodovať sami o sebe. Toto sú také základné oblasti, ktorými sa chce vlastne IDEA zaoberať. Takže asi všetko sme povedali, tak na záver nech sa rozlúčime v tej oficiálnej časti. Určite budete mať na nás nejaké otázky. Halina Pavlovská povedala raz, že cez všetky nástrahy je život paráda, len musíš byť lovec a nikdy nenávnada. To je odkaz pre všetky ženy. Ďakujeme, nech sa páči. Dámy a páni, nech sa páči otázky, pokiaľ sú. Nech sa páči.
Dobrý deň, Michaela Tasira, som sa chcela spýtať, vy hovoríte o tom, že je málo žen v politike, ale aj vo vašom klube Most Youth Parliament nie je ani jedna žena. Tak či môžeme aj strana Most Youth zmeniť tú svoju taktiku a prístup k obsadzovaniu žien, či môžeme na kandidátkach na vyšších pozíciách budú viac ženy, ktoré by sa mohli prekrúžkovať do parlamentu, či sa mení aj tá vlastne stratégia alebo vidina samotnej strany voči ženám. Ja si myslím, že strana ako taká vždy bola tolerantná voči ženám. To, že na kandidátke v prvej 20-ke, ja si myslím, že boli 3 ženy a to, že sa zaklada táto ženská organizácia IDEA, je už asi dôkazom toho, že nielen predseda, celé predsedníctvo, ale aj chlapi si uvedomujú v rámci strany, že áno, sme pri tom, aby sa založila takáto ženská organizácia a s všetkými 10 nás podporujú. Takže ja si myslím, že parlamentné voľby sú v roku 2016 a to, že v politickej sfére, keď sa pozriete, také veľmi veľa starostiek aj v rámci jednotlivých obcí a miest mestských častí sa dostalo na svoje funkcie pomocou strany Most Youth. Máte prosím číslo, koľko členských základní tvoria ženy, aké percento asi? Nie, to sme vôbec nejako nezamýšľali sa, ale keď sa nás opýtate o také 2 mesiace, tak ženská organizácia IDEA vám dá určite tieto informácie. Ja by som v tomto len doplnila, že vlastne aj predsedníctvo strany Most Youth sa zmenilo v zložení a vlastne aj toto predsedníctvo už má vo svojom členstve 2 ženy. Sú ďalšie otázky? A jedna vec, netreba zabudnúť, že strana Most Youth sa zakladá v roku 2009. Táto nie je strana, ktorá by fungovala 20 rokov. Čiže sme na politickej scéne len pár rokov a ja si myslím, že keď v 3. 4. roku pôsobenia strany sa zakladá ženská organizácia, tak to už o niečom hovorí a to niečo potvrdzuje. Nech sa páči. Prosím vás, sa niekto chce prihlásiť do tejto organizácie, musí byť zároveň aj členom strany? Nie. Nemusí byť, vôbec nemusí byť členom strany, ale môže byť členom strany. Nie je to podmienka, aby uchádzačka a prihlásená do tejto ženskej organizácie mala byť nejakou straničkou strany Most Youth. Nie je podmienka. Aké sú podmienky na vstup do platformy? Či na to sú nejaké podmienky, alebo hoci kto pošle prihlášku a automaticky sa stane členom? To ja si myslím, že už pani Irene Sarkozy už o tom hovorila. Áno. Máme vytvorenú webovú stránku, na webovej stránke sú dostupné všetky informácie. Robíme všetko preto, aby tie informácie sa dostali ženám, ktorí budú mať záujem. Určite privítame všetky, ktoré majú chuť niečo robiť a chuť zmeniť veci a prestať frflať a naozaj sa zapojiť, pretože ak to nebudeme robiť my, nebude to nikto robiť za nás. Dámy a páni, ďakujem za vašu pozornosť a želám príjemný zvyšok dňa. Dovidenia. Pekne ďakujeme. Najlepšie je